Ja som si to zaradil, ja som mesiac počkal, kým dostanem Unban a včera som sa rozprával s otcom, že či budem môcť streamovať, takže mám nový režim si dám a tak som sa dohodol v nejakých podmienkach, že budem o 12 chodiť spať, na obed sa zobudím, pomôže máme niečo navariť, zemiaky naškrabať a tak a proste o druhej to zapnem zhruba a do takej 12 budem streamovať každý deň, tak otco to mi dovolil, dúfam, že Noce budem piano, pohoda. noce pri... Welcome back guys, comeback is real. Comeback is real. Čau Sedo. Stiahol som novú hru, Mortal Online 2. Čau Piroštek. Aký noví ľudia som ja, Nina. Máš nejaký robotický hlas? Počkaj. Skúsim túto... Túto zap... What the fuck? What the fuck? To čo mám za hlas? Chlapci, 50 subov nám zostalo celý mesiac. Vieš, ako ma majú ľudia radi? Chybiel si? Mane mi, to pláče, ty kokos. Ľubím ťa. Ty kokos. Moje emócie normálne. Mane, som sa chvíľu rozplakal, chápieš? Vianoce, Vianoce, prichádzaj. Á, Radeno. Radujme sa veselme, ďakujeme. Čau ti Serus všetci. Dedo. Serus dedo. Česko bude neskôr, len chcem vyskúšať len na chvíľku novú hru. Možno ju refundnem. Ale iba do 12 budem streamovať, lebo o 12 chodím spať, už som reformet. Ja vždycky o 12 idem spať, včera som už o 12 spal. Pôjdem spať o 12 a zapnem o nejakej druhej. Čau ti všetci. Šano, máš mu ti na dnes. Hej, Bono. Mesiaci trpel. Hej, s Kenim som hral. Nie s Kenim, je s Kenim. Ako si sa dohodol? No, že proste nebudem ponocovať a budem sa správať slušne. Nebudem nadávať. Tu všetci už ak lietajú. Sem tu nový. A Simon, však ty čo klameš. Teba poznám, Simon. Transformácia, nie? Transformácia. Transformácia, nie? Dostiahnu na celú obrazovku. Vianoce, Vianoce. Čo ti, toto lieta normálne? Sadujme sa, ďakujem sa. Vianoce, nestíham to. Čo ti, toto lieta normálne? Sadujme sa. Díky Bozno. Láco tento, to Láco dal koľko súbo? 5 či koľko? Inak máme nové emoty, chalani. Môžete si pozrieť emoty, skúste emoty. Nejaké si vyskúšajte. Máme nové. Prečo som mi bugol? No majte mi, ste mi bugli chat, chlapci. Me. Ale musím.